Ahojte, tak po dlhej dobe sa vám hlásim. Viem, že dlho nebolo žiadne video, ale tento rok bol taký zvláštny pre všetkých. A ja som popravde už nemal dlhšie ani chuť, náladu niečo robiť. Tak som to nechcel siliť, no ale dneska ma pochytila taká tvorivá náladička. Tak som si povedal, že vybehnem do hory aj s kamerou a pozvem vás teda spolu so mnou na také pohodové posedenie v lese. Teraz teda sa chystám založiť oheň, už som si nanosil nejaké drevo, ale ešte voláčo pozbieram. Spravím si čaj, tu na nedaleko je bývalá lesná škôlka, takže je tam stále lúka a tam budú nejaké lístky z jahôd, takisto pozbieram nejaké ihličie a spravím si čaj. No a ešte si opečiem špekáčik. To je na dnes asi tak všetko. Ešte vám aj porozprávam, čo by som chcel natočiť do ďalších videí, ako to zvykne. Poďte teda spolu so mnou trošku si užiť pohodičku v lese. Trošku nám poprašilo snehom na našu horu. Tu je moje miestečko, kde chodievam. Tu máme nejaké tie jahôdky. Drevo prichystané, ideme zapáliť oheň. Dnes som si zobral so sebou môjho detka. Kto nevidel video, tak vybehne hore kartička. A mám so sebou takisto takéto smolnaté drievko. Našiel som ho takou šťastnou náhodou, keď som hodil do ohňa kus koreňa a z bokov ako fakla, tak som hneď zistil, že je to presmolený koreň a zobral som si ho. Čiže dneska ho využijem. Chlapec dostal zabrať. Oheň mi horí. Ja som teda už trošku vyhľadol. A prichystám si teda tú špekačku. No a potom popri opekaní vám porozprávam, čo by som chcel natočiť v ďalších videách. Točiť to budem dnes, teda v tento deň, takže je istota, že to aj uvidíte. Vychádzať videá budú potom behom nasledujúcich dní. Tu mám nazbierané nejaké tie zelinky. Zalejem to vodou.
dám povariť a budem mať lesný čaj. Trošku mi to hasne, idem priložiť. Všetko je celkom mokré. Ten sneh je síce len taký poprašok, ale predsa len sa to do toho dreva dostane. Tu je to spomínané smolnaté drievko. Je to teda z toho koreňa. Ako môžete vidieť, zozadu je to obhorené, pretože som to hodil teda do toho ohňa. A vo vnútri to bolo takto krásne presmolené, nádherne to vonia a je to neskutočne tvrdé. Takže výborne sa s tým zakladá oheň. Dnes však to bol celkom problém, pretože som si nemohol oprieť o nič to kresadlo. A tak som musel vo vzduchu hádzať iskry. Rozlietáva zase kade tade a no zle to chytalo, aj ten podklad bol mokrý. Nemal som tu nič, na čom by som si mohol spraviť nejaké suché miestočko a na tom založiť ten oheň. A samozrejme som aj lenivý, aby som niečo také hľadal, takže preto som to robil tak. Z týchto dvoch kusov som odštiepil ten jeden menší. Toto bol celý ten koreň spojený, už neviem, kde to bolo spojené. A jeden z ten menší kus som z toho odštiepil. Toto celé sú stále korene plné smoly. No a poďme k tým videám, ktoré teda chystám. Prvé bude už sľubované video, ktoré som sľúbil niekedy na jar, ešte keď bola prvá vlna. Išlo o takú moju, nazval som to vtedy voľnú variáciu útočného noža V7. Nazval som to samozrejme, ako mnohí viete, podľa toho, že aj Jaromír Kočera robí svoju voľnú variáciu. No ale tak moja voľná variácia je voľná variácia voľnej variácie, tak by som to nazval. Takže toto videjko uvidíte, to budem určite dnes točiť. Takisto som sa stal aj hrdým majiteľom tej spomínanej voľnej variácie útočného noža V7 od Jaromíra Koteru, od českého nožiara. Tak na toto bude takisto taký testík, ukážka a recenzia. No a ešte by som chcel spraviť jedno video o noži, a to na vreckový nôž Victorinox Forester. Tam bude opäť test, recenzia, ukážeme si, aké má nástroje. Vlastním ho už nejaké 3 roky, takže mám už skúsenosti s ním dobré a chcel by som ich posunúť ďalej. No, tak toto sú 3 určité videá, ktoré teraz v najbližšej dobe uvidíte. Dnes to není žiadne kulinárske umenie. Dneska je to skôr na takú pohodu. Obyčajná špekačka a tu na čaj s uhlíkmi. Tí tam samozrejme nesmú chýbať. Ja mám teda všetko zjedené, ohnisko ešte zalejem vodou a pomaly sa poberiem domov. Som rád, že ste strávili tento čas so mnou. Môžete sa tešiť určite na ďalšie videá. Teraz ich pribudne opäť trošku viacej. Budem rád za vaše komentáre, rád odpoviem na vaše otázky. Teším sa na budúce a ahojte.